funkciu modelu. Nazrite do hlbín. Dobre, už stačí. Funkčné akrylovky. Reflexní pásky. MetLife Amsliko. No bože. A funkčné nožnice. Možno aj nefunkčné. Svetlo do balónu. Trošku... Prišla som vás pozrieť, Boha, čo tu robíte za koninu, radšej idem preč. Ty konina. Prepáčte, to bola trošku konská Applejack. Takže budeme potrebovať ďalej úžasné funkčné svetlo, ktoré asi takto svieti. Kedy môžeme začať? Minútku. Ešte jeden štetec. A teraz už bude vysnívaný začiatok. Som originálne zakomponovala moje svetlo. Takže všetko je ako má. Ale som strašne unavená. Sledujte ma aj na budúce. Všetko vyhráte z rarity a všetko vytvoríte. Dokonca i napečiete. Dovidenia pri ďalšom videu. Zas rarity.